Index S&P 500 je od začiatku tohto roka v pluse 12%, pričom za mesiac maj vyrastol na hodnote o 3,5%. Pozitívny sentiment investorov potvrdil aj index Nasdaq, ktorý v maji pridal na hodnote takmer 10% a rastie aj moje portfólio, ktoré je za tento rok v pluse vyše 59%, a to hlavne vďaka mojim dvom najväčším pozíciám, ktoré sú spoločnosť Meta, ktorá tento rok zatiaľ vyrastla na hodnote o 118% a spoločnosť Palantir, ktorej ceny akcií sú tento rok zatiaľ v pluse o 127%. Keď sa teraz pozrieme, že čo som nakupoval v máji, tak to bol najskôr už spomínaný Palantir, kde som chcel postupne prikupovať viac akcií tejto spoločnosti, ale stihol som spraviť len jeden nákup, a to 14 akcií za cenu $7.39 na jednu akciu, pretože hneď po mojom nákupe začali akcie Palantiru prudko rásť, ale len od môjho nákupu, ktorý bol presne pred mesiacom, tak Palantir vyrástol o 95% a za takéto ceny už určite nechcem prikupovať, aj vzhľadom na to, že Palantir mi tvorí už vyše 10% portfólia. Ďalej som v druhej polovici mája viackrát nakupoval spoločnosť Walt Disney, čo som aj spomínal v jednom zo svojich predchádzajúcich videí. A tiež som dokupoval spoločnosť 3M, ktorá je už podľa mňa na veľmi dobrej cene a momentálne ponúka už takmer 6% dividendovú výnosnosť, aj napriek tomu, že jej akcie v piatok narastli o 9%, a to hlavne vďaka zverejneniu dát z amerického trhu práce, ktoré boli lepšie ako analytici očakávali, pretože americká ekonomika pridala 339 tisíc pracovných miest, čo je výrazne viac ako 193 tisíc oproti tomu, čo očakávali analytici. Čiže vidíme, že žiadna veľká recesia tu zatiaľ nie je, pretože americký trh práce je stále veľmi silný. Čo však nebolo také pozitívne je to, že nezamestnanosť stúpla z 3,4% na 3,7%. Avšak stále to je v okolí svojich 40-ročných minim. Stále teda ostáva kľúčová otázka, že kam až vystúpajú úrokové sadzby, pretože trh práce je stále veľmi silný a inflácia je stále dosť vysoká. O tom, že kam sa pohnú ceny úrokových sadzieb, rozhodne americká centrálna banka Fed budúcu stredu 14. júna, pričom trh prisudzuje 75% šancu, že sadzby ostanú na rovnakej úrovni a 25% šancu, že sa zvýšia o 25 bazických bodov do pásma 5,25 až 5,5%. Keď sa však pozrieme na to ďalšie júlové zasadnutie Fedu, tak tam už trh počíta s tým, že by sa mali sadzby ešte raz zvýšiť a miernu šancu prisudzujú tomu, že by sa sadzby mali zvýšiť až dvakrát. Čo však bude nasledovať potom je už otázne, bude to závisieť od toho, že v akom stave bude ekonomika, a teda ak by naozaj prišla recesia a zvyšovala by sa nezamestnanosť, tak by Fed začal úrokové sadzby znižovať, a naopak, ak by ekonomika vysoké úrokové sadzby zvládala, trh práce by bol stále silný a inflácia by tak rýchlo neklesala, tak je možné, že americká centrálna banka Fed by musela úrokové sadzby držať dlhšie na vyšších úrovniach. Každopádne, ak vás zaujíma, že čo plánujem robiť v najbližšom období, tak stále plánujem vyhľadávať podhodnotené spoločnosti na akciových trhoch a na tom sa vôbec nič nemení. Ak sa vám dnešné video páčilo, budem rád, keď ma oceníte za prácu na týchto videách a dáte mi like pod toto video, aby sa toto video dostalo k viacerým ľuďom. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce pri ďalšom investičnom videu.